Vítam vás pri ďalšom dieli série Píš, príroda, inteligencia a šach. Dnes je na rade to písmeno Eš, šach a stránka Chess-Tempo. Začíname riešenie. Sme bieli, máme vežu a strelca, super má dámu. Má miernu výhodu, môžeme použiť vidličku. Zaútočíme súčasne na kráľa aj na dámu. A dáma je naša. 16 problémov v rade vyriešených. Ideme do kopca. Pokračujeme druhou úlohou. Sme čierni, veža dve ľahké figúry. Super má vežu a dámu. Veža plus dáma to je 14 bodov. My máme vežu a dve ľahké figúry, to je 11. Takže super má prevahu, ale opäť nás zachráni vidlička. Vidlička celej rodine. Vidlička bola na kráľa, na vežu a na dámu. Vezmeme si dámu. Úloha číslo 3. Sme bieli. Dve veže dáma, super, veža a dve ľahké figúry plus dáma. Mierna prevaha supera. Pozrieme si, či mu niečo nevisí. Môžeme získať dámu. Super hrozí, že si postaví novú dámu, ale máme to kryté. Takže berieme dámu. Úloha číslo 4. Sme bieli. Veža, dve ľahké figúry. Super, má tiež vežu a dve ľahké figúry. Čo zahráme? Superovi nič nevisí. Naopak nám visí tento strelec. Riešením bude opäť vidlička na kráľa a na strelca. Takže dávame šach a berieme si strelca. Bola to téma vidlička alebo dvojitý útok. Sme bieli, my máme strelca, super má jazdca. Máme tu pokročilého pešiaka, tak môžeme poroziť postupom do dámy. Super nás môže zastaviť jedine tak, že obetuje strelca, čiže budeme mať prevahu strelca, čo nám postačí na výhru v partii. A sme na konci. Náš rating sa navýšil o 47 ratingových bodov. A tým sa končí táto lekcia, kde sa venujeme šachu, aby sme pochopili neskôr umelú inteligenciu. Majte sa.